Na Vianoce sa už veľmi teším, je to pre mňa naozaj špeciálny čas roka. Od detstva milujem Vianoce, ich atmosféru, ich vôňu, ten pokoj, všetko to, čo Vianoce so sebou prinášajú. A našim divákom by som presne takúto pohodu vianočnú chcela popriať. Chcem, aby všetci ľudia mohli byť s tými svojimi najbližšími, s ľuďmi, s ktorými sa cítia dobre. A nech pre nich sú Vianoce naozaj pokojné a hlavne šťastné a veselé.